Čaute ľudia, tu je Starko a ja vás vítam pri mojom prvom diele z toho challengeu, do ktorého som vyzval Toxíka a som zvedavý, ako mi to pôjde, dúfam, že ho porazím. No, takže sa pustíme do toho. Dosť to seká, lebo sa načítava svet. Načíšem si také drievko na začiatok. Drevo máme. Ešte jeden strom. Bože môj Jezus. Tak. Dobrý som. To bolo urobené extra pre mňa, aby som toto našiel. No, dobre, poďme. Dobre, naťažíme si túto želizo, čo tu je. Robíme si také torčky. Buď to dobrá seká. Na tomto šrotnom kompe sa nič neoplatí, a to tak od veci. Chodím a z ničoho nič. Kamo byť.
Tak, našli sme železo. Pekne. Tak, pekne železo na začiatok. Som nečakal, že to takto pôjde pekne. Ty kokos. Ešte keby nájdem diamanty, tak plačem od radosti. Dobre. Tak, toto mi stačilo. Dobre, toto zablokujem, pretože budem vidieť, že tam som našiel moje šťastie. Tak, dobre. Urobíme si pec, vypečieme si železo. A hneď na začiatok máme nejakú dobrú výbavu. Tak, pekne. Ešte teraz idem uhlie nájsť. Takže teraz mám, neviem, veľa toho není. Tak, otvorím toto. Tak, styky. Robím si kamenný meč. Kamennú sekierku. Dobre, a môžeme ísť. Prečo nie? Dobre. Rýchlo tie prasatá musím vyzviť, že normálne čo žrať aspoň. Kde ste? Dobre, jedno je dole. Druhé je dole. Kámo, to riadne seká, ty kokos. Dobre, takto až to bude pokračovať, tak nebudem to hrať. Sa ani neoplatí, ty kokos. Ty kokos, vedľa prasa viem trafiť, ty kokos. Dobre. Ja zajtra opraví sa ten komp, tak už na ňom budem hádzať, či hrávať. Tak a také série urobím napríklad z Counter-Strike, Zombie Nexon. Veľa hier nemám, a stále, keď budem nový komp, tak už urobím z Outlastu, potom napríklad CSGO a rôznych takýchto hier lepších. Ale až to takto bude pokračovať s týmto kompom. Mne to už bude jedno, budem mať ten nový, tak tento vyhodím von oknom. Ten mi už nebude chýbať, lebo to je taká pičovina, že čo bolí. Dobre, tak, idem ja sem zaliesť, až sa vôbec trafím kameňom, pretože toto tak seká, že sa za chvíľu z toho zaserem. To nebude nadlho, pretože toto je strašné. Neviem, čo s tým je. Chcem už niečo urobiť ešte tak, aby som, ale toto dám na menšie trošku, lebo porazí ma. Webbobbing si vypnem, aby tak najmenej, aby to mohol. Aby som čo najviac zahral, lebo toto až tak to bude sekať. Tak, túto si ľahnem na dlášku a začnem kričať o pomoc. Verte mi. Lebo toto mňa dneska neporazí, tak bude dobre. Kým mňa dneska neporazí, naozaj. Zase ešte viac to seká predtým, ty kokos. Mám dosť. Budem mať nový komp, ty kokso, tento komp. Otvorím balkón, chytím a hodím to susedovi do hlavy, inak sa na ňom hrá koľko chce. Lebo ten žebrák, tento komp, je také prasa. Kokso, chcem urobiť jedno vydrvané video, ty kokso, ani to mi nedovolí. Bude sekať, kým ma neresere a nezabijem do ňa myšku ako do toho. Konečne, aspoň to železo sa mi vypieklo, to ma počúva. Boha. Kámo. Ja mám nervy. Treba sa možno nahať.
dobre. No hlavne sa nám Windu, dobre. Tak som spraviť čestku, ale to som zabudol, že spáňam sem. Dobre, takže toto je celkom pohoda. Toto nám vychádza, no. Dobrý som, ja som strašne dobrý, ja aj tento Minecraft. Ja som, nebavil ma to nikdy veľmi, ale ako som si všimol, tak keď sa mi v tomto darí, tak ma to začína normálne aj baviť. Ešte to doťažím, tak už mám pokoj. Dobre, ja som si myslel, že tam bude trošku viacej. Iba 19, ja som tiež zažil more pol hodinu do prežení. Vidíte, keď som všímavý? Je to nič. Dobre. Železo mám zase. Tak. Ďalšie železo, pojeme si ho domov vypiesť. Ešte aj uhlie. Ako vidím, tak tam sa dačo svieti. Takže, no dobre, takže budeme nalavovať na tých nesúvedniciach. Aha, ja som si spravil screenshot, dobre. Dobrý som. No, celkom to ide. Dobre. Zatiaľ ma neotravoval ani jeden potkan. Už je podobno, ja ho nevidím, ja som dobrý.
Skeleton, ja si utíkam za chvíľu. Oh shit. Naháňajú ma traja skeletóni. Netrafil ma zatiaľ ani jeden. Rýchlo bežme, ideme si vypieť železo. Tak, v pomáriu som ho vyťažil, teraz vesemak. Dobre, už sme tu. Pavúk, radšej to tu zahasíme. Lebo tu sa nedá, ale vieš o tom, že patkáni sa nachádzajú všade. Takže mäsko vypečené. Amen. Bepem to aspoň takto. Dobre, posledný krát idem tam do jaskyne. Tak neubedne čas, a nech sa vypáli to železo. Poďme naspäť. Tak, toto musím preskúmať. Lebo ja som taký, viete, jak sa to volá, že preskúmávač. A vidíte, aký som frajer? Zase som našiel železo. Dobre, že som povedal to preskúmávač. Vidíte, aký som frajer? Taká dobrá nie je moja mena. Čo? Taký komín. Našiel som realiu obyčajnú. Čo je paparazzáka, dobre. Vyťažíme toto uhlie. Dobre, že som začal ťažiť uhlie, aj železo som našiel. Železo som našiel, dobrý som. To budem používať. Ja ho sa môžu aj doťažiť niekedy. Dobre. Ty kokso zase. Jedno železo. A tam už nic nebolo. Ja, jak som sa zľakol. A už počnem štrongať kostičky. To, viete, zlato. Kámo, ja som našiel zlato. Som frajer. Aj keď neviem, na čo mi bude, ale to je jedno. To je jedno. Hlavne, že som našiel dačo, čo je užitočné. Aj keď to vôbec užitočné nie je, ale to je jedno. Našiel som niečo, takže idem preč. Taký som šťastný, keď niečo nájdem.
zraskať. Ten žebrák. Tam bol skeleton. Jedem preč, lebo tá špina, keď vystrelí tú kostičku, čo to je? Dobre. Ty kouso tu čo? Tak, už by malo byť asi ráno, no. Takže dvere odhalíme. Dáme si asi kvíz, ale nie. Tak toto vyhodím, toto dám sem, toto dám sem, toto sem. Na toto si dám tiež sem. Dobre, a teraz si idem urobiť. Pecka. Prvý diel. No, takže, to by bolo asi všetko pre prvý diel. Ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Až áno, podporte ho lajkom, odberom a samozrejme tým, že dáte like alebo odber, po prípade koment alebo zdieľate, tak podporíte mňa aj Toxíka, ktorý sa vám môže pozdraviť tu. Čaute ľudia. A ja sa s vami lúčim. Čus.